Get ready with me, zatiaľ čo budem odpovedať na vaše otázky. Prvá otázka je, aká je tvoja najobľúbenejšia filmová a knižná séria? Tak moja najobľúbenejšia filmová séria je Supernatural a knižná séria je určite Ako nájsť vraha. Knižná séria, ktorá ma dostala do čítania a úplne zbožňujem ju. Koľko followerov by si chcela na Instagrame? Takže ja som vďačná za to, čo mám. Ako nesmierne som za to vďačná, lebo prakticky nie som tu ani tak dlho na to, aby som mala nejaké obrovské čísla, ale proste neviem, ako určite by som sa na všetkých mojich sociálnych sieťach a tak, nielen to na Instagrame, chcela dostať do tisícok a proste tých väčších čísiel, ale proste to je taký big dream, you know, takže, ale určite také čísla by som chcela mať. Kedy máš narodeniny? Takže ja mám narodeniny 9. marca, narodila som sa v roku teda 2010, takže mám 16 rokov. Ako dlho sa venuješ natáčaniu? Takže oficiálne, že natáčam a zverejňujem, tak je to od niekedy minulý rok september, takže vlastne nie je to ešte ani rok. Ale natáčam takéto proste vlogy alebo roleplaye so šlajchami alebo s LPSA, proste takýmito od plne mladého veku, možno 8 rokov, ak nie skorej, proste. Ja som vždy bola posadnutá tým natáčaním. Ako si sa dostala k tejto tvorbe? Je to skvelá tvorba, pracuj v nej. Ďakujem veľmi pekne. Ja som sa vlastne dostala, ako som hovorila, už v septembri. Ako vždy ma zaujímali takéto videá, hrozne. Som bola inšpirovaná Tadeášom. On bol taký môj vzor, že prečo začať. Ďalšie je, toto nie je otázka, ale si mega pekná. Nesmierne ďakujem. Už si videla Spidermana, ak nie, pôjdeš na ňo do kina. Ja som ho videla, ale nevidela som ho v kine, lebo nemám s kým chodiť do kina, takže som si to pozerala jednoducho doma. Ktoré romantické knižky by si odporúčila, ak čítaš romantické? Čítam skoro všetko, detektívky, young adults, fantasy, romantické hocičo, ale ja čítam skôr takú, nie úplne takú jemnú romantiku, if it makes sense. Ale jedinú romantickú sériu, čo som čítala, je od A.V. Hung, Twisted sériu. Mám už aj tú vlastne ďalšiu sériu, túto. Ale tú Twisted sériu odporúčam, ak fakt máte, že po 15-16, lebo ja som to čítala v 14 a to nebolo dobre. Kto vie, ale fakt neodporúčam, počkajte si. Ale tuto vám dám nejaké knižky, spýtam sa mojej kamarátky, ktorá sa v tomto trošku lepšie vyzná, takže poďakujte ľudské. Ďalšie, prečo si sa rozhodla pre Instagram? WhatsApp som išla prvý, potom som dala TikTok, YouTube a potom Instagram a rozhodla som sa preto, že som si proste povedala, že keď už to dávam na tie 3, tak prečo to nedať aj na túto. Si sama sebou? I guess, že áno, respektíve snažím sa byť čo najviac. Niekedy to samozrejme nevychádza tak ako proste vždy, ale vždy, keď sa dá, tak snažím sa byť proste sama sebou a byť tou pravou ja, I guess. Ďalšia otázočka je obľúbené jedlo. Tak určite to bude sushi, milujem sushi a taktiež to bude pizza, hlavne Hawaii pizza. Ďalšia otázka je, ako sa ti darí na škole a čo je tvoj najzážitok a najhorší, nemusíš hovoriť, a či je to ťažké. By the way, máš super kanálik, ďakujem, veľmi pekne cením si to. A I guess, že celkom sa mi darí na škole, akože mohlo by to byť aj lepšie, ale tak ako akceptujeme také, aké to je. Asi neviem, nemám úplne, že najlepšie, najhorší zážitok. Podľa mňa najlepšie zážitky vždy sú z tých výletov a takých a tie najhoršie sú počas písomok a proste také stresujúce momenty v škole, ale tak to máme asi všetci. Pozeráš detektívky, aké? Ja som videla iba také tie trošku staršie detektívky, ako napríklad